Detská veľká frajerina bude, keď pomôžete starším ľuďom. Možno aj takým, čo ani nepoznáte. Možno nejaký susedko, iba čo vám je sympatický z vedľajšieho vchodu. Alebo niekto, koho poznáte. Možno aj vaši vlastní starí rodičia. Títo ľudia sú naozaj ohrození. Nemali by vychádzať vôbec. Ak im viete pomôcť, tak to urobte. Získate dobré body, budete mať z toho dobrý pocit, verte mi. A musíme držať pokope.